Ako si spomínate na vysvedčenie za vašich detských čias? Vysvedčenie? No, to už bolo pekne dávno. Tak vysvedčenie teraz aj deti úplne inak učia, ako sa my učíme. Aj na sobilku, keď sme sa zvyky učili, tak oni sa úplne iný štýl, ale tak akože nemáme problémy ani s učiteľkami, ani s vysvedčkou, ako pohode, akože zatiaľ sa aj dobre učí, tak nosí samé jednotky, tak... A vy konkrétne vo vašich konkrétne, školských časoch? Ja som mala jednotky, dvojky, občas aj trojky na vysvedčku a akože zvládla som to. A ste aj vás niekedy doma potrestali za niečo, nie, čo sa týka toho? Nie, mňa mamina nikdy nebyla za nejaké oné, akože zlé známky, keď som dostala aj trojku, štvorku, tak ako nikdy ma nevymlátila ani nič. Nie, nemala som s tým problémy. Sú také rodiny, poznám, že čo nahúkajú, vytrieskajú deti, ale my to akože nerobíme, nerobím to ani s dcerou. Ja som taký zážitok nikdy nemala a akože keď som povedal dostaneš trojku, však vysvetlím jej to, že učí sa pre seba vlastne. Nebijeme ju za to vôbec. No tak potrestať určite není za čo to. Není moje povahy, aby som bol trestaný. To asi nie. Myslím, že skôr tak stredno. Možno by bolo aj za čo pochválenie, každý pochváliť. Takže myslíte si, že vás nedocenili rodičia? Tak akože rodič, čo sa týka rodičov, tak to, aby som akože hodnotil tak normálne, akože tak priemer hodnotenie. Ako si spomínate na svoje vysvedčenie za vašich školských čias a teda ako vás doma ohodnotili za to? V akom zmysle, že ako si spomínam na svoje vysvedčenie? No tak, že či ste boli aj potrestaná za nejakú zlú známku, ak ste mali? Nie, nebola som potrestaná za zlú známku na vysvedčení. Viac menej sa to bralo, takže sa učím pre seba. Takže... A ja som to pochopila neskôr. Na tej základnej ešte sme to brali, takže naučila som sa, nenaučila a viac menej potom neskôr to človek pochopí. A vy svoje deti už máte teda? No a ako ich hodnotíte vy? Potrestáte ich alebo neni za čo trestať? No staršiu neni za čo, tá je veľmi šikovná. A mladšia, keď je náhodou niečo nejde, tak to doriešime, pozrieme sa prečo je to nešlo, vysvetlíme a opraví si. Ako si spomínate na svoje vysvedčenie za vašich školských čias? Potrestali vás niekedy rodičia za nejakú zlú známku? Nie, nikdy. Žiadna nebola? Ale boli samozrejme, ale nepotrestali. Nie, moji rodičia neboli takí. Ani ja sa nesnažím trestať svoje deti za zlé známky. To sa stáva. A ako vás potom ďalej motivovali, alebo vy motivujete deti? Čo ja viem, no Natálka, ako ťa motivujem? Nie, tak oni musia chcieť, možno aby sa mali lepšie ako ja. To je taká tá motivácia. S tým vedomostiami to je jednoduchšie, aj práca sa potom ľahšie hľadá. Boli ste za vašich školských čias niekedy trestaná za vysvedčenie? Ale nikdy nie vôbec. Moji rodičia mi to brali tak, ako je. Každý nemôže byť múdry. Musí aj sprostý byť, aby tí múdry vynikli. A bolo za čo trestať? No tak nebola som nejaký vynikajúci žiak, ale ten priemer, hej. Bola kedy to bolo inšie ako teraz. A čo vám potom aspoň teda povedali? Takže mohlo to byť lepšie, ako bolo. Trestajú ťa doma rodičia za vysvedčenie? No tak podľa toho, aké donesem teraz momentálne ma ani nebudú. Ale tak inak aj hej. A aká forma trestu je to? No, že mi iba povedia, že sa mám zlepšiť, ale inak ako veľmi mi nie, nič na to je povedia, ani zaracha také nič. Takže ani veľmi nie. Trestali vás niekedy rodičia za zlé vysvedčenie? No, moja mama nie je za vysvedčenie, ale že som si gumovala známky zo žiackej. Aha. Prečo ste to robili? Aby som nedostala. Aha. Potom som aj tak dostala. Aha. Takže tak. A aká forma trestu to bola, teda okrem nejakej bitky, dajme tomu, povedali vám niečo za to? Ja som len dostala za to. To mi stačilo. Trestali vás niekedy rodičia za zlé známky na vysvedčení? Viete čo, nedala by som to taký názov, trestala. Ja som už tak trošku skôr chodila do školy, ale skôr som na nich videla, že ich to trápi, lebo v našej generácii to vždy tak bolo, v Žarnovici sa hovorilo. Ak sa nebudeš dobre učiť, pôjdeš na preglejku dosky prekladať. No. A však teraz sme tiež bez roboty, ani dosky sa už nedajú prekladať, ale chcem len to tým povedať, že oni nás tak citové vychovali, že nás to skôr trápilo, že keď sme dostali zlú známku. Čiže žiadna bitka, nič?
Viete čo, nepamätám sa. Ale viem, že mali sme chlapcov a tí boli živí, tak nemali veľmi čas na učenie a sem tam vyfasovali, ale nebolo to často. Ale ja som skôr za iné, viete, dostala. Ja som bola taká živšia. Keď som mala 3 roky, som napríklad 3,5 na 4 som ťahala, som ušla do lesa, lebo starší chodili tam krávy pás z rodiny a mňa akože dieťa nechceli brať a strašne som chcela ísť, tak som ušla. Vtedy som veľmi dostala. Mamka sa bála, kde som.